Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie Kodri slovensky. Menujeme sa tu JavaScriptovému tréningu, sme v časti Expert, v kapitole Matematika 2, čaká nás tu posledný level. Našou úlohou je z daného čísla nájsť párne číslice, tieto číslice usporiadať zostupne, v prípade, že sa niektorá párna číslica opakuje, tak ju tam dáme iba raz. Napríklad tu máme dve štvorky, ale vo výsledku máme iba jednu štvorku. Ak budú všetky číslice nepárne, vtedy vraciame nulu. Týmto sa nemusíme špeciálne zaoberať, pretože keď bude pole párnych čísel prázdne a použijeme na to pole prázdnych čísel metódu join a potom ten ťazec premeníme na číslo, tak dostaneme nulu. To si môžeme ukázať. Máme vytvoriť funkciu nájdi párne čísla. Takže funkcia nájdi párne a čísla. Parametrom bude číslo a vyskúšame si, čo nám vráti, keď na prázdne pole použijeme metódu join a urobíme z toho ešte aj číslo pomocou plus. Nevrátili sme nič, ale vidíme, že tu je to správne. V skutočnosti vraciame nulu. To, že nevraciame nič, to je vrtoch tohto systému. Takže ideme najskôr si vytvárať pomocnú premennú. Vytvoríme si premennú párne. Takže dané číslo si rozdelíme do pola. Do pola jednotlivých číslic. Aby sme to mohli urobiť, musíme najskôr z toho čísla urobiť reťazec. To urobíme pomocou metódy string. Takže máme reťazec. Teraz ten reťazec rozdelíme do pola číslic, do pola reťazcových číslic. Stále to budú reťazce, aj keď hodnotou bude číslo vo vnútri toho reťazca. Takže máme pole reťazcových číslic. Ja chcem pracovať s číslami, pretože chcem zisťovať, či to číslo je párne, tak použijem metódu map a dáme tam funkciu number. Tak už máme teraz pole číslic, ozajstných číslic a to, že či je číslo párne, či daná číslica je párna, to zistíme ľahko. Použijeme metódu filter. A budeme tam mať teda číslo. A ponecháme v tom poli také číslo, ktoré je párne. To znamená, že podelený dvomi bude zvyšok 0. Tak to tam ponecháme. Dostávame teda pole párnych čísel. Teraz to pole ešte aj usporiadame zostupne. Použijeme na to metódu sort. Budeme mať číslo A, číslo B. To bude vo vnútri zátvorky, sú to argumenty funkcie, tu mi chýba tá koncová zátvorka, prečo mi ju nechce dať. A teraz šipka na zlom mieste, musí byť tu. Ach bože, keď sa darí, tak sa darí. Zostupne od najväčšieho po najmenšie, takže číslo B minus číslo A.
Keby som to chcel vzostupne, tak by som to poradie prehodil. Číslo A minus číslo B. Takže máme pole párnych čísel usporiadaných zostupne. Teraz ešte musíme zabezpečiť, aby sa v tom poli párnych číslic neopakovali žiadne číslice. Na to sa hodí set. Takže dáme return new set, vytvoríme nový set z daného pola, z pola párnych číslic a chceme dostať pole. Takže použijeme hranaté zátvorky a rozotrieme ten set do pola pomocou operátora spread. Takže už máme pole párnych čísel usporiadaných zostupne a neopakujú sa tie párne čísla. Máme jedinečné párne číslice. A teraz musím urobiť z toho reťazec pomocou metódy join. Lenže ja nechcem reťazec, ja chcem číslo, tak sem pridám plusku. No a môžeme sa pozrieť, či to funguje. Takže vyhodnotíme to. Všetko v poriadku, iba chyba elegancie. Tu som zabudol medzeru. Dúfam, že si spolu so mnou poviete vakata, pochopil som.